Čaute, vítajte u dnešného videa. Dneska je to video z GoGo Zone Wars a ideme si vyskúšať, či som už naozaj tak katastrofálny, ako som si naozaj myslel. Poďme rovno na vec. Ok, ľudia, už sme tu a ja idem do ružovej. Uvidíme, alebo jedete čo? Uvidíme, ako pôjdu ostatní, lebo akože chcel by som dobrý tým. Niekto určite pôjde do ružovej. Opa. Ok, vyzerá, no v pohode tým, ale škoda, že tu nemáme toho, čo minule vyhral kolo. To možno sa ani nevyberal tým. Tohle. Neviem, jaké farbe, ale určite není našej. A to je veľmi špatné. OK. Dobre, ja som sám? Jaj, dobre. Mohol by som vyskúšať. Neviem, čo to je. Aha, niečo ako minigun, ne? Ja. OK. Neviem moc stavať. Som to celkom zabudol. Wow. Ne! Veď môžeme editovať, to bol nejaký teammate. OK, ľudia. Nám to postavil nejaký teammate a vďaka tomu to môžeme editovať. OK. To je veľmi špatné. Dokiaľ! Treba zabrať high ground, no. Dobre, restuj, dobre. Keď to sa zničí, tak to bude trvať dosť dlho. Nevadí. Dobre, úplne zbytočne strojovať celé. Zabij ho! Dobre, ja som KO. A prehrali sme kolo kvôli tomu Frozen Red Knight. OK, nevadí. Počkaj, my boli prví? Dobre, neviem. Fakt netuším. Poďme ešte jedno kolo. OK, poďme si vybrať farbu. Ja chcem prenasledovať jednoducho tých najlepších. Ja idem znova do ružovej ako minule. Dobre, za začiatku poďme s týmto. Wow, drum gun. Ideme si upraviť scope. Ne? To nejde upraviť? Nevadí. Nevedia. Čakaj. Wow, zase 32. Jaj. Raz. Tam teammates, tam sa nedostanem. Joj. Nevie skade. 132? On fakt pokúša. 132 knock! A teammate... Okay, kde sú? Ja neviem, kde sú moji teammatey! Do keľu! Ale čo podkopávajú? Šmejdi podkopávajú. Podkopávači to ja som mohol podkopávať. Neskoro prišiel capek. Mohol si dať trošku načas ten Zelioman. OK ľudia, naozaj som taký špatný. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite lajkos, odberov, zvončikos a čo skoro vyjde nové video na Chapter 7. Čau.